Cirkevný zbor Evanjelickej cirkvi Habsburského vyznania na Slovensku Pliešovce patrí do Hontianskeho seniorátu. V Hontianskom senioráte je druhým najväčším cirkevným zborom. V súčasnosti má 939 členov, ale na chode cirkevného zboru sa podieľa o mnoho menej cirkevníkov. Ja som Katarína Kmecová, pochádzam z východného Slovenska, z cirkevného zboru Chmeľov a do cirkevného zboru Pliešovce som prišla v auguste roku 2008 ako námestná farárka. Tu som pôsobila 3 roky a v roku 2011 v novembri som bola inštalovaná za zborovú farárku. Evanjelický chrám Boží v Pliešovciach bol postavený v roku 1927. Teraz sa za chvíľočku zastavme a vráťme sa do histórie a spoločne si zaspomínajme, čo výstavbe nášho chrámu Božieho predchádzalo a ako jeho výstavba prebiehala. 10. októbra 1784 na základe tolerančného patentu bol dostavaný tolerančný chrám. Jeho výstavba trvala 9 mesiacov. Podľa obmedzení tolerančného patentu stál na okraji obce v terajšej farskej záhrade povyše fary. Chrám mal vchod v smere od hrádku, teda nie od obce. Veža bola postavená vo východnej časti obce na vršku zvanom Hálik. V jednej zo zápisníc čítame: stavba je to nie veľmi chýrna, ale naši predchodcovia boli radi, že si aj taký chrám mohli postaviť a v ňom Všemohúceho oslavovať. Roky, 10 ročia utekali, ba ušlo i storočie a Pliešovčania nechceli zostať len pri tomto chráme,
ktorí považovali za akési provizórium a snívali o novom chráme. K stavbe nového chrámu sa už dávno chystali a v roku 1889 zozbierali jednotlivci na milodaroch 400 zlatých. V roku 1908 oddanili sa cirkevníci na tento cieľ na 10 rokov asi po 2100 korún ročite. V roku 1911 a nasledujúcich rokoch prispievala obec po 1000 korún, takže v roku 1917 tá základina chrámová činila už 95 191 korún. Nebolo takmer krštenia, sobášov či pohrebu, aby neobetovali na stavbu nového chrámu. Koncom roku 1925 základina už obsahovala 700 000 korún. No Pliešovčania sa báli i tak do takej veľkej stavby púšťať, i napriek tomu, že v tých rokoch bola obec vo veľkej väčšine evanjelická. V okresnom zozname z roku 1910 čítame, že v Pliešovciach bolo 3097 evanjelikov. No ľady sa pohli nástupom nového kňaza. 8. novembra nastúpil do kňazskej funkcie farár Ján Lacko, ktorý si predsavzal nový chrám postaviť. Najväčším problémom pri takýchto stavbách sú vždy peniaze. Pán farár Lacko chodil, intervenoval, presviečal a tak i za pomoci mimocirkevných inštitúcií sa podarilo pred zahájením stavby nazbierať 1 400 000 korún. Architektonické plány na stavbu kostola vypracoval veľmi známy architekt inžinier Milan Harminc. Stavbu vykonávala Slovensko-Česká stavebná spoločnosť z Banskej Bystrice so stavbyvedúcim pánom Šulcom. Pôvodný rozpočet bol na 2 milióny korún, druhý po prepracovaní na 1,5 milióna korún. A tak 27. apríla 1926 o 13. hodine miestny kazateľ urobil slávnostný výkop. 20. júna 1926 položili za účasti seniora doktora Jána Slávíka a asi 1500 veriacich základný kameň nového kostola. Slávnostné služby Božie liturgoval vtedy farár Fraňo Farkaš. Kázeň mal farár Samuel Ličko. Stavba kostola vďaka obetavosti cirkevníkov pokračovala tak rýchlo, že 27. marca 1927 v 3. pôstnu nedeľu bol slávnostne na väžu založený ohni pozlátený kríž. V tom istom roku boli dovezené 4. septembra i 3 nové zvony, ktoré cirkevnému zboru darovala obec a odliate boli bratmi Fischerovcami z Trnavy. Najväčší z nich má 23 metrických centov a názov Viera. Druhý váži 9 metrických centov a nazýva sa Láska. Tretí zvon váži 5 metrických centov s názvom Nádej. Starý zvon, ktorý sa zachoval už zo spomínanej zvonice, bol zavesený ako štvrtý a váži 12 metrických centov. Kostol bol dokončený v októbri 1927, čiže za 1 rok a 6 mesiacov. Posviacku kostola vykonal za účasti mnohých veriacich, farárov a hostí biskup dr. Samuel Zoch 23. októbra 1927. Na stavbu sa spotrebovalo 27 vagónov cementu, 288 700 kusov pálených tehál, 750
metrov kubických kameňa, 1161 metrov kubických štrku, 37 tón armovacieho železa a množstvo iného materiálu. Kostol má výšku veže 48 metrov, dĺžku 18 metrov a šírku 23 metrov. Vnútorná výška elipsovitej lode je 15 metrov. Zaujímavosťou je, že vo vnútri kostola je strop ako elipsoid bez jedinej podpery. Z vonkajšej strany sú dva vchody na galériu. Dominantou oltára je nádherný obraz znázorňujúci pozvanie Spasiteľa všetkých k nasledovaniu jeho evanjelia lásky a pokoja. Kostol je osvetlený vysokými oknami, lavice sú amfiteátrovo usporiadané. A takto nám slúži až doteraz. Ani ľudská zloba počas druhej svetovej vojny ho nedokázala celkom zničiť, i keď oprava stála 2,5 milióna korún. Ďakujeme Pánu Bohu, že nám dal takých umných predkov, ktorí postavili tento skvost dominantu obce Priešovce. Ďakujeme Pánu Bohu, že ich viedol a ochraňoval pri výstavbe nášho chrámu Božieho. Som rád, že zvony
z vašich pliešovských zvonov, jeden z nich vlastne uviedol aj tento akt sadenia stromu reformácie. Možno spomeniem, a málo kto z vás vie, ak bola oficiálne oslovená rímskokatolícka cirkev a evanjelická cirkev slovenským rozhlasom, aby sme dali nahrávku zvonov našich kostolov, tak rímskokatolícka cirkev sa rozhodla pre zvony z domu svätého Martina a my sme dali nahrávku vašich pliešovských zvonov. Takže keď možno budete počuť zvony v slovenskom rozhlase, ak to majú odložené, tak sú to práve vaše zvony. Viera, láska, nádej, tak ako sme to počuli, nesú mená vaše zvony a verím, že tú vieru aj vy máte, lásku rozdávate, ale aj prijímate, a že máte nádej nielen časného, ale večného života. A ja by som chcel pár slovami uviesť aj zmysel tohto sadenia stromov. Možno symbolicky o týždeň a v tom týždni ponedeli budeme sláviť reformačný týždeň a ak Pán Boh dá, rok 2017 je pamätný rok 500. výročia reformácie. V tomto roku 495. výročie. A nie len mass médiá sa tomu budú venovať, ale predovšetkým naša cirkev si to bude pripomínať na službách Božích a viem o tom, že niektoré cirkevné zbory sa práve v tento deň alebo v tom týždni, a ku tomu zaraďujem aj váš cirkevný zbor, lebo je to týždeň alebo niečo vyše týždňa pred reformačným dňom, rozhodlo zasadiť tento strom reformácie. Myšlienka vznikla v evanjelických cirkvách v Nemecku, kde, ak sa vám podarí ísť do Wittenbergu, tak medzi zámockým chrámom Božím a mestským chrámom Božím, teda tam, kde pôsobil doktor Martin Luther a kde na dvere zámockého chrámu pribyl tých 95 výpovedí, tak práve tam vzniká tzv. Lutherová záhrada, kde bude vysadených postupne 500 stromov. Náš strom za našu cirkev som pred vyše roka zasadil a je tam pod číslom 150. A vtedy vznikla myšlienka, že my máme síce len 320 zborov, ale máme aj filiálky, máme aj cirkevné školy evanjelické, máme aj evanjelickú diakoniu. A tak sme sa rozhodli rozhodnutím generálneho presbyterstva, ktorí si túto myšlienku osvojili, že sadíme tento strom, ktorý bude mať aj poradové číslo, ktorý bude mať aj osvedčenie, kde bude zarámované a vystavené vlastne aj v zborových priestoroch alebo v chrámových priestoroch. A aj tabuľka má svoje rozmery, ktorá bude upozorňovať, že sú to reformačné zásady. Jedine vierou, jedine milosťou, jedine vykúpením Ježiša Krista a jedine písmo. A práve na tieto myšlienky by mal upozorňovať tento strom reformácie. Ja som rád, že aj váš cirkevný zbor sa rozhodol k tomuto kroku, a verím, že nie len nám, ale predovšetkým tým ďalším generáciám, nielen chrám Boží, ale potom aj tento strom bude pripomínať práve tie základné myšlienky, ktoré sa udiali pred 495 rokmi. Takže teraz spolu s bratom seniorom, so sestrami farárkami, vašim zborovým dozorcom, pánom starostom, a ak uznáte za vhodné v niektorých zboroch aj presbyteri a presbyteri, ak zostane, môžete dať kus zeme, prihodiť a týmto by som chcel teda zasadiť strom. Brat senior, pomôžeš mi?